Počujeme sa, nie? Počujem. Dobre. Môžeme ísť. Môžeme taxovať. Zámky prevádzka, Oscar Mike Charlie Bravo Sierra, Cessna 172 po nahodení a rolujem na vyčkávacie miesto dráhy 3-4. Tu aspoň nie sú sisle. A veľa českých letísk je normálne, že sisle všade majú. Aj tu bolo vidieť, jak čakal a jak zaliezol do diery. Hej. Ja som si myslel, že aspoň tu nie sú. A im vyhovuje tá pokosená trava, nie? Pravidelne dobre nízko pokosená trava. A tak majú dobré podmienky aspoň. Aj tento tu má potom dobré podmienky. Hej. Sme pripravení všetci? Áno, môžeme. Áno. Teraz pozri, čo zapíname. Chemtrails. Chemtrails. Zapneme si Chemtrails. To by si mal zaberať kamerou, že som to naozaj... Že ja ťa tu, Ivan, vítam na palube tejto malej Cessny. Ďakujem veľmi pekne, som rád zase, že som sa mohol dostať do vzduchu. A kedy si naposledy letel? Naposledy som asi letel, keď sme leteli Štefánika, ale tento rok to nebolo, tento rok som sa nezúčastnil. A je to pomerne dlhá doba, takže som rád, že som tu. Áno, a Štefánika si letel tú storočnicu, alebo potom aj tie ďalšie roky? Aj tie ďalšie roky, myslím, že som neletel len tento posledný. Hej, lebo my sme sa vlastne zoznámili na tej storočnici, keď sme miesto Talianska skončili v Chorvátsku kvôli počasiu. Áno, áno. Ale ten návrat bol pekný, aj tá ceremónia na bratislavskom letisku, to sa mi hodne páčilo. Áno, bol trošku problém s počasím, možno, že by sme aj preleteli tam, ale potom pravdepodobne by bol problém naspäť, lebo by nás to zavrelo a museli by sme zostať 2 dní asi v Taliansku a prečkať, kým to prejde. Tak sme sa rozhodli takto, pretože sme rovno odtiaľ potom leteli do Piešťan, ak sa nebyli. Áno, Piešťany. Kde boli v rámci toho výročia veľké letecké dni. A to počasie skomplikovalo aj cestu naspäť a skomplikovalo aj samotné letecké dni. Že druhý deň bol úplne zrušený, pretože tie podmienky boli absolútne neletové. No, ja si vtedy pamätám, to som ti spomínal tú príhodu, ako mi zlyha, ako som si odpálil brzdy. Áno. Musel som pristávať na dobrej nive bez brzd. Tak tu sú dvory nad Žitavou, kde v súčasnosti trávim väčšinu času. Sa sem v podstate priženil a okupujeme rodičovskú chalupu mojej manželky. Aha. No, Češi tomu hovoria, že náplava, keď sa niekde prižení, že si náplava. Takže tu doprava, keď pôjdeme, tak tu bude taký... A čo sa ty pochádzaš z Horehronia, z Dolnej Lehoty. Áno, áno. Takže si taký chlap spod hôr. Áno. Čo tu na tejto rovine robíš? Žijem. Aj keď času na život tu je veľmi málo, pretože pracujem v Bratislave, takže väčšinu dňa som buď na cestách, alebo v Bratislave. A keď nie som v Bratislave, tak som niekde na besedách, prednáškach a podobne, takže tu sa chodím viac menej len vyspať a keď treba niečo porobiť, ako pokosiť záhradu a takéto. Áno. No a ja osobne si myslím pri tých mojich letoch, že každý kút Slovenska, či sú to hory alebo tieto široké roviny, majú svoje čaro. A povedz, čo sa ti najviac páči na tomto rovinatom okolí Nových Zámkov? Jasné je na tom to, že keď človek sa dostane do vzduchu tu, tak vidí, kam oko dovidí, kam mu to umožní jeho vlastný zrak a kam mu to umožní vidieť počasie, čiže dohľadnosť. Kdežto v tých horách človek je limitovaný tým prostredím, ktoré trošku ohraničuje ten priestor. Na druhej strane mi trošku vadí, že tu človek keď pozrie, tak nemá o čo oprieť oko, pretože chýbajú mi tie kopce, chýbajú mi tie hory, tie lesy. Jasné. No to sa mi páči, že dokážeš nájsť vo všetkom, že dokážeš nájsť pekné aj v takejto rovine. A tu sú veľmi zaujímavé miesta. My sme tu aj vydali knihu Nové zámky z neba, dokonca 2 knihy. My sme tu vydali knihu Nové zámky z neba, Nové zámky a okolie z neba a potom ešte čarovné Nové zámky a okolie. A teraz môžeme podľa nej cestovať. Áno, pevne verím, že ty si nejakú zaujímavú trasu naplánoval, že si tento kraj pozrieme z vrchu. Ja som mal možnosť v rámci svojho úvodzovka, svojho povolania ako kozmonaut
precestovať takmer celé Slovensko. Je veľmi málo kútov na Slovensku, ktoré som nenavštívil a mal som možnosť vidieť zo zeme, že to Slovensko je naozaj úžasné, že na maličkom území máme okrem mora skoro všetko. A ten pohľad z vrchu je zase úplne iný. V tom lietajúcom aparáte, či už je to teplovzdušný balón, alebo iný lietajúci aparát, keď sa dostanem do toho vzduchu, tak od tej zeme ma oddeluje len niekoľko desiatok, stoviek, možno 1000 metrov. A človek cíti ten rozdiel, že voľne sa pohybuje v tom priestore a dáva to úplne iný zážitok. Aj miesta, o ktorých si myslel, že ich pozná dokonale, zrazu vyzerajú úplne ináč a oveľa zaujímavejšie. Tá tretia dimenzia, ten pohľad z vrchu, mení ten svet. No áno. A veľa ľuďom sa ten pohľad páči, ale boja sa lietať. Že povedia, že nikdy by nesadnul do lietadla, alebo že sa bojí. A čo by si im odporúčil by si im kúpiť si takúto knihu z neba, aby videli, ako to vyzerá? Ako na začiatok určite táto kniha a keď uvidia, aké to vyzerá úžasne z toho vzduchu a že je to úplne iný svet, ako poznajú oni zo zeme, možno, že dokážu aj v tej hlave prekonať ten strach a prekonať nejaký ten odpor k tomu lietaniu, lebo si povie, tak toto by som chcel zažiť na vlastnej koži. A všetko je to len o prvom lete, pretože keď sa človek dostane do toho vzduchu, tak si to musí zamilovať. Poznám veľmi málo ľudí, ktorí mali možnosť sa preletieť a pozrieť sa na tú zem z vrchu, že by povedali, už v živote do toho nesadnem. To by museli byť fakt nejaké extrémne podmienky, alebo nejaký extrémny blm za tým kniplom, ktorý to tomu človeku znechutí. Ale vo väčšine, v 99% prípadov viem, že ten človek si to zamiluje a nikdy to nebol jeho prvý a hlavne nie posledný let. Oscar Mike, Delta Bravo Lima, Tak, s tým súhlasím. Dúfam, že ja nebudem blb za kniplom a že ešte budeš chcieť sadnúť do lietadla. Ja považujem lietanie za chorobu, ktorá patrí do kategórie nevyliečiteľných chorôb. Keď už si človek raz zalieta, tak v podstate ho to chytí na celý život a je to jak s alkoholizmom alebo s drogami, že človek môže určitú dobu abstinovať, ale tuto pod nami je poľovnícky kaštiel Palárikovo. áno, Jeden z takých tých pekných bodov. A vidíme ho, či nevidíme ho? vidíme ho, tu je ho, rovno pod krídlom. Tento som veľakrát fotil. Aj s parkom a hneď vedľa je kostol. A bol si tam aj po zemi? Po zemi som sa ešte nedostal, nie je to ďaleko. Furt rozmýšľame, keď náhodou nejaký víkend voľný zostane, že čo s ním, aby sme nesedeli len doma, že pozrieť sa niekde a poznávať to Slovensko, lebo aj na Slovensku je strašne veľa vecí, ktoré sme nemali možnosť pozrieť si, vidieť zblízka. To je jedna z vecí, ktoré pravdepodobne budú na programe dňa v najbližšej dobe. Aha. Ale ako som povedal, to lietanie to je kategória nevyliečiteľných chorôb a dá sa chvíľku abstinovať, ale keď mám možnosť s niekým si sadnúť do lietadla, keďže ja už nemám platné licencie, tak túto príležitosť využijem a vždycky sa rád preveziem, vždycky sa to rád v tom srdci, v tej hlave, v tých očiach, v tej mysli zopakujem a obnovím ten pocit. Super, no a ja som sa tešil na tento let, lebo ja viem o tom, že ty si začínal na rovnakom mieste lietať ako ja, na Očovej. Áno. Keďže som bol študentom vojenského gymnázia v Banskej Bystrici, tak to bolo najbližšie vtedy Zvezarmovské letisko, kde sme museli absolvovať povinný letecký výcvik predtým, než sme nastúpili na vysokú vojenskú leteckú školu. Ale ja som na Očovej začínal ešte skôr, ešte ako tretiak na gymnáziu, keď nám ponúkli možnosť spraviť si základný parašutistický výcvik. Takže ja som už v 3. ročníku na Očovej robil základný parašutistický výcvik a spravil som si prvých 5 svojich zoskokov a tiež sa mi to tak zapáčilo. Super. Čo je nezvyčajné. Prepáč, zahlasím sa Šuranom. Áno. Šurany prevádzka, Oscar Mike Charlie Bravo Sierra, cesta 172, západne letiska a pokračujeme smerom na Nitru, naša výška 1200 stôp. Zrejme tam nikto nebude, ale Jasne, musíš. tak. Takže aj zoskoky. A ty si lietal na 142, tak? Tak z Očovej, ako na prvom motorovom svojom lietadle? Áno, základný typ modelový, na ktorom sme lietali, bol Zlín 142, ale v rámci toho výcviku sú to podobné typy, som mal možnosť lietať aj na Zlíne 42 a Zlíne 43. 42 je tiež dvojmiestný ako 142 a 43 je to isté, len 4 miest.
No, také niečo ako naša Cessna. Toto je vlastne americká konkurencia 43. Áno, len to bol dolnoplošník a toto je hornoplošník. Áno. Jedno aj druhé má svoje výhody. Áno. Mne sa na tých československých lietadloch páči tá presnosť v riadení. Lebo táto americká Cessna, niečo spravíš a čakáš chvíľu na tú odozvu, kdežto tie zlíny boli veľmi presné. Áno, a mali výhodu, že to boli lietadlá konstrukcie, ktorá umožňovala robiť aj vyššie prvky pilotáže, takže sme na to mohli spraviť kompletný výcvik, vrátanie akrobácie, zvrat, premet, prekrut, výkruty, súvraty. Dokonca sme robili aj vývrtky, aby sme sa naučili, že keby som sa dostal do nejakej takej nezvyčajnej polohy, aby sme dokázali aj z tohto sa dostať. Takže mali sme možnosť vyskúšať si všetky tie prvky, ktoré potom sme aj prakticky v podstate aj na tých rýchlych bojových lietadlách mohli robiť. No, skvelé lietadla, veľa ich ešte lieta, ale už sa ich aerokluby zbavujú kvôli vysokým nákladom na údržbu. Áno, tá ekonomika prevádzky je v súčasnej dobe už neporovnateľná s tými novými typmi, ktoré dokážu lietať za polovičný náklad. Je to tak. No a potom si ešte lietal na MiG-21 a aj na 29-kách, je tak? Nie. Letecký výcvik na vysokej škole začínal v 2. ročníku vysokej školy a začínali sme na cvičných prúdových lietadlách L-29 Delphi. V 3. ročníku sme už lietali vyšší typ prúdového cvičného lietadla L-39 Albatros a vo 4. ročníku sme robili výcvik na nadzvukovom bojovom stíhacom lietadle MiG-21F a ja som odchádzal od útvaru v podstate už ako solový pilot, už sme lietali aj akrobácie, navigačné lety, takže ja už som odchádzal zo školy ako nie hotový pilot, ale už som bol schopný samostatne lietať tej 21. Potom u bojového útvaru sa už robil len zdokonalovací výcvik a výcvik na jednotlivé triedy, tak aby sme dosiahli maximálnu využiteľnosť v rámci bojového použitia. OK. A ktoré bolo posledné lietadlo, ktoré si ešte sám pilotoval s platnou licenciou? Posledné lietadlo bolo Su-22, ktoré som letel tesne predtým, než som začal prípravu na vesmírny let a to bolo v novembri 97. To bol môj posledný let na bojovom lietadle. Keď som sa vrátil z kozmického letu, tak som bol už zaradený na neletovú funkciu na ministerstve obrany. Mal som síce rok výnimku, že som bol vedený ako letový personál, ale keďže som sa za ten rok nedostal k lietaniu ani na letisko v podstate riadne a lietať ako bojový pilot sa nedá tak ako niekde v aeroklube, že keď mám chvíľku, tak prídem, vytlačím, oprášim lietadlo a trošku sa preveziem. Tam sa musí človek udržiavať v podmienkach, musí mať pravidelné lety na bojové použitie, akrobáciu, navigáciu a proste všetky tie prvky, ktoré sú nevyhnutné na to, aby ako bojový pilot človek mohol lietať. Sám som to vyhodnotil, že už toto nemá perspektívu a nechal som sa ja sám vyradiť po roku z letového personálu. Čiže ty si mohol lietať, keby si chcel? Keby bol čas. Áno, čas, keby bol čas. Vtedy hlavne ten prvý rok po tom návrate z vesmíru bol veľmi hektický. Všetci sa chceli stretnúť, všetci chceli, aby som robil prednášky. Takže to bolo náročné nielen pre mňa, ale aj pre moju rodinu, lebo odchádzal som z domu ráno zavčasu, keď rodina ešte spala, prichádzal som, keď už spali. Celá tá starostlivosť o rodinu, o domácnosť bola na manželke, výchova detí. Až som ja raz po niekoľkých rokoch prišiel domov a že kde sú deti a že deti už sú dospelé a že odišli domu a že žijú svoj vlastný život. Takže takto to rýchlo ubehlo. Hej, tak trošku to aj poznám, no. Tak, a ja prezradím, že tu spolu s tebou letí aj tvoja manželka. Ona sa tam vzadu schováva. V aute sa bojí, ale lietanie miluje. Diždraga tu vpravo, tam je letisko, tá lúka a pred nami je Zobor. No a čo hovoríš o Nitre, ako o oblasti, o meste, keď už nad ňou poletíme? V Nitre mi býva netierka, takže občas sa tu vyskytneme, keď ju ideme pozrieť, alebo keď sme boli so švagrom jej pomôcť prerábať byt, ktorý si kúpila. Poznám Nitru nie veľmi dobre, len to okolie tam, kde býva tá netierka, ale je to mladé, rýchlo sa rozvíjajúce mesto. Viem, že tu sídli
šéfstvo Nitrianskej župy a momentálne šéfom Nitrianskej župy je v podstate rodák z Dvorov nad Žitavou, pán Becík, s ktorým som sa zoznámil veľmi, veľmi dávno. A je to aj historické mesto, tu sa začínala v podstate budovať história Slovenska, história Slovanov na tomto území. Boli tu postavené prvé chrámy, v podstate tu začínalo kresťanstvo na tomto území, takže je to veľmi významné mesto, ktoré je kolíska Slovákov. Kolíska Slovákov a Slovanov ako takých v podstate. No. Ja som tu býval hore na Klokočine, na sídlisku. A keď sme sa bavili, že ty si zrovna letel do vesmíru v 99., tak ja som ti povedal, že mi krachovala druhá firma, tak to tu bolo. Takže ja mám na niektoré dobré spomienky. No lebo, a čo, naučil som sa. Áno, naučil si sa. Aj neúspechy, niekedy neúspech posunie oveľa viac ako úspech, lebo ti ukáže chyby, nedostatky a ukáže ti cestu, ako to nerobiť. Takže aj športovci majú rádi neúspechy, lebo ich motivujú ešte k väčšiemu výkonu. Teraz nedávno sme práve boli aj s manželkou, aj s Neterkou a so švagrinou na návšteve tohto Nitrianskeho hradu. Spravili sme si taký jednodenný výlet, kde sme boli pozrieť tieto pamätihodnosti. Z vrchu je nádherný výhľad na ten fotbalový štadión a všetky tie tréningové plochy na rieku. Je to veľmi pekné miesto. Oplatí sa navštíviť. Hej, áno, aj v tom múzeu ste boli pozrieť, ono to patrí, myslím, že arcidiecéze to... Mali sme možnosť dostať sa do knižnice. Teraz v poslednom čase začali zavádzať takú tradíciu, že keď sa človek objedná, tak môže sa pozrieť do tej historickej knižnice, kde je niekoľko tisíc zväzkov od najstarších dôb ešte ručne písaných, keď nebola ani knihtlač, obrovské množstvo náboženských zväzkov, keďže tá história náboženstva je tu veľmi veľká. Áno, videl som tam vlastne aj zoborské listiny v tom múzeu. Aj najstaršiu knihu na Slovensku, takú zlatá bola, taká veľmi pekná. Tak sme obleteli Zobor, legendami opradený kopec a pôjdeme dole a tam je Drážovský kostolík, áno, pod nami. Takže ten si obtočíme a pôjdeme zase na juh. Ináč, tú knihu držíš v ruke. Pôvodne sme napríklad hrady a zámky slovenské natočili, zachytili v knihe Hrady a zámky z neba. A potom som si povedal, že nie som jediný dobrý fotograf, že to boli všetko letecké fotky. Aha, zámky z neba? Toto je vlastne na rozdiel medzi nimi, no. A my sme sa rozhodli, že zapojíme aj iných fotografov, ktorí majú perfektné fotky a tie boli také pekné, normálne sme hovorili, že človek padá na zadok z nich. To bola taká odborná definícia. No a tie fotky, z ktorých padajú na zadok, tak sme dali do tej edície Čarovné Slovensko. Tu si môže aspoň človek potom porovnať, ako to vyzerá z toho iného uhlu pohľadu, ako to vyzerá z klasického pohľadu zo zeme. Tu je ten nádherný maličký kostolík historický. Drážovský kostolík. A teraz tam stáli tí naši slovanskí predkovia. Áno. A kúkali na údolia, že či nejdu avárii, kde idú nejaké stáda. A teraz tu vidia stáda jaguárov. Lebo tu je fabrika jaguárov, no s výhľadom. Áno. Výhľad z Drážovského kostolíka sa zmenil za tie storočia. Golfové ihrisko, zase výdobytky novej doby. Výborná plocha na núdzak. Vždy to dobre pokosia. Áno, rovno do grínu. Áno. No a ty si vlastne na tej SU-22 pilotoval ako posledný, ale úplne posledný bol Sojuz. A tak samozrejme, ten som až tak úplne nepilotoval, len som sa podielal na jeho pilotovaní, pretože ten Sojuz väčšinou letí v automatickom režime, len v nejakých núdzových režimoch, keď automatika začína zlyhávať, tak je možné automatiku vypnúť. To je ako v lietadle, že keď sa letí autopilotom a keď je treba, tak ten pilot vypne autopilota a prejde do ručného režimu. My sme v podstate prešli na ručný režim len tesne pred spojením s orbitálnym komplexom Mir, so stanicou Mir, pretože veliteľovi sa zdalo, že nie úplne presne nás tá automatika vedie, tak automatiku vypol a ja som ho navádzal a s pomocou môjho navádzania sme sa spojili. On to ovláda takými joystickmi, je to pomerne náročné, lebo tam sa to človek musí pohybovať tiež vo všetkých smeroch a natáča sa to triskami, tým, že proste
princíp akcie, reakcie, malé tryskové motory, ktoré to sú schopné posúvať hore, dole, doľava, doprava, natáčať okolo všetkých os, takže je to pomerne náročné, čo človek sa to musí určitú dobu učiť, ale funguje to. Áno, to musí byť úplne úžasné a ja sa troška tak divím, že po 25 rokoch si stále jediný Slovák, ktorý teda odvtedy žiadny Slovák nebol, lebo ty sám hovoríš, že nie si úplne prvý Slovák vo vesmíre. Tak v podstate slovenské korene, slovenské gény v tom vesmíre boli už dávno predo mňou. Keď si to vezmeme tak, že prvým československým kozmonautom bol Vladimír Remek, ktorý mal československý pôvod, pretože mama bola Češka, otec bol Slovák od Žiliny. A takisto Južin Černán, to je americký astronaut, ktorý je posledným človekom, ktorý sa prechádzal po mesiaci, bol veliteľom misie Apollo 17, drží rekord doteraz, v podstate boli tam najdlhšie na tom povrchu, doviezli najviac materiálu a jeho korene tiež siahajú na Slovensko, pretože jeho starí rodičia boli rodáci a emigranti z Kypru. On už sa síce narodil v Spojených štátoch, jeho otec bol v podstate Slovák po starých rodičoch a mamka bola taktiež Češka, jeho manželky, rodičia boli emigranti niekde z južných Čech, neviem, či je dokonca z Odbechyne niekde. Takže Černian bol vlastne Takže keď sa to tak vezme, tak my máme dohromady asi 2 kozmonautov, lebo polovicu Remka, polovicu Černania a Češi majú tiež jedného v podstate 1,5 kozmonauta. Takže vedieme o jedného kozmonauta. Áno. A to o teba. Ale už sú zase Češi o krok bližšie, pretože už majú v príprave. Bola trošku škoda, že my sme zaspali po tom kozmickom lete, pretože sme sa etablovali v tomto prostredí veľmi dobre, boli sme akceptovaní, aj náš vedecký program bol na veľmi vysokej úrovni. Lenže v podstate po návrate na Slovensko nastal v tejto oblasti určitý útlm, nebol o túto oblasť nejakým spôsobom záujem. Viem, že predtým fungovala aj určitá komisia pre výskum a mierové využívanie vesmíru, ktorá slúžila ako poradný orgán pri Rade vlády pre vedu a techniku, ale vzhľadom k tomu, že to bolo len taký klub entuziastov, ktorí to robili na úkor voľného času, robili to dobrovoľne, nemali žiadne financie, nemali žiadne právomoci, tak my sme neboli žiadnym partnerom pre ostatné organizácie podobného typu a tým pádom to išlo dostratená, tá organizácia zanikla. Ale už sme sa našťastie po tých 25 rokoch posunuli. Už aj na Slovensku vznikla kozmická kancelária, ktorá je pod ministerstvom školstva a má dve také oblasti. Jedna je legislatívna, medzinárodná, právna, ktorá má na starosti medzinárodné vzťahy a potom je priemyselná, tá sídli je súčasťou SARI a tá má na starosti zapojenie priemyslu do vesmírnych technologických programov. Stali sme sa asociovaným členom Európskej kozmickej agentúry, to je v podstate posledný stupeň pred plnohodnotným členstvom, čo nám umožňuje výrazne aktívnejšie sa zapájať do medzinárodných vesmírnych programov. A keď budeme plnohodnotným členom, tak Slováci budú môcť poslať aj svojho kandidáta, tak ako Češi teraz, tak ako Poliaci, tak ako Maďari, svojho človeka do medzinárodných, do Európskej kozmickej agentúry, ktorá má aj svoj vlastný oddiel kozmonautov a keď niekto úspešne prejde tým výberom, tak sa môže stať členom skupiny európskych kozmonautov a môže sa zapojiť aj do pilotovaných programov. Takže ešte sa nejaký Slovák možno dostane.